Výtvarné videá, výtvarná rozcvička sme vytvorili najmä preto, aby sme deti, mladých ľudí, ale aj ich rodičov a pedagógov vtiahli do sveta výtvarného umenia. Videá cez digitálne reprodukcie diel starého, moderného, ale aj súčasného umenia zo zbierok slovenských galérií otvárajú 5 dôležitých tém, ako je napríklad telo a figúra vo výtvarnom umení, ako je mesto a architektúra, urbanizmus, alebo akým spôsobom dejiny umenia zobrazujú mier a konflikt. A posledné 2 videá prinášajú napríklad tému vzťahu umenia a náboženstva a to, ako obrazy používajú základné výtvarné výrazové prostriedky. Naším cieľom je rozcvičiť váš zrak a tvorivosť a naladiť vás na vnímanie výtvarného umenia a rozvinúť vašu schopnosť čítať ho. Videá sme preniesli do tejto vzdelávacej zóny, na ktorej uvidíte umelecké diela, s ktorými sme pracovali. Je zaujímavé vidieť ich skutočnú veľkosť, farbu a materiál, z ktorých sú vytvorené. Niektoré umelecké diela ponúkajú priestor na detailnejšie skúmanie vďaka krátkym úlohám. Pozývame vás zapojiť sa a vyskúšať si workshopy z videí. Strávte príjemný a kreatívny čas v Slovenskej národnej galérii.